Slabé,
zavoláme Perin babe. Nech mi pečie koláče, nech Perinu poskáče. Perin babka, ty si zlato, ten tvoj sniežik stojí za to. A zpěvá nám zo vzduchu, potám děti juchuchu. A zda každá rodina pozerá najmä počas Vianoc rozprávky. Každý člen v inej izbe. Dohodnime sa a pozrieme si rozprávky spoločne. My starší si zaspomínajme na naše milované rozprávky z detstva a naučme ich milovať aj naše deti a deti našich detí. Iste sa pri nich niečo naučia. Aj čas strávený pri televízii využíme a buďme pri nej všetci spolu.